воскресла. Аллилуйя. Амен. Слава Богу. Порядок мусы ведь в чане. Амен. Наверное, порядок ведь где е? На Цинторине. Але мы сме циркев. Мы сме циркев живего Бога. Мы сме живы. Мы не сме организация наяка. Мы сме организмус. Живый организмус. Амен. Žije tam Duch Boží. Žije v tebe dneska aj mne, Duch Boží. Haleluja. Haleluja. Som rád, že som dneska tu v tomto zbore a viem, že Pán bude konať veľké veci. Vieš, keby Pán robí každý deň veľké veci. Len či my to vidíme dnes, budeme môcť vidieť. Či tu je medikála veci. Kam ste, že zaraz si chycame Biblia. Chcete tu Biblie? Máte Biblie? Otvorte si. Ezechiel bol prorok v starom zákone, poženaný muž, tak ako ja a ty. Aleluja, amen, amen. Ezechiel 47. kapitola od 1 do 10, tam sa číta, že Pán mu ukázal chrám Boží a zo chrámu vytekala voda, spod dverí vytekala voda. Živá voda vytekala. A zjavil sa tam muž, mal meter, taký starozákonný meter šňuru. A tak zobral Ezechiela a viedol ho do tej vody. Tak nabral ako 1000 tej šňury. A tá voda bola pod členky. A tak vyšiel Ezechiel s tým mužom, on doviedol pod členky, bol v vode. Potom ten muž povedal, ideme ďalej. Zase nameral určitý čas. Ale on viedol Ezechiela do pol pásu do vody. A potom zase nameral. Ten muž, Boží muž nameral po Ezechielovi nameral. A voda bola po krk. A potom zase nameral. Už nebola. Už nemohla plávať. Taká hlboká voda bola. Čo to znamená dneska pre teba? Dnešne ráno. Dneska môžeš byť tu. V tomto zbore. Duch Boží je tu. Boh tu je. Všetko, čo budeme robiť, robíme pre Boha. Všetko, čo chceme, aby Boh nám dneska slúžil do nášho života, do našej rodiny, do našho národu. A na tebe je dneska, či dovolíš Bohu lepočlenky, že si nenapočíš nohy dneska, povieš, no jak mi je dobré. Božej prítomnosti. Povedal Boh, Ježiš povedal takto, odekaj, duj, alebo príj, aby milo nám. Áno nám Ježiš Kristus, odehy. Amen. Bíjme sa na nimi maca, tedy keľa dá. A Božia pene, a imám dosť, čo ho členky, čo ho nechty pe mi do pidro, močí nám, ale sláva, ale te leské. Soka me za na nimi. Te te leské, od jedna kame, ani do pol pása, te pene, meso ma nesláva, ale te leské, ano ducho, te leské, no čak do pol pása. Ani čikade, odelka ma da nime treba sponor imen Androde. Ovce, aby si bol ponerovný v duchu svetom. Chcem sa ťa dneska na novú ráno. Chcem ma chárem. Chcem sa ťa dneska spýtať. Ako chceš byť ponorený dneska v tejto, čo budeme všetko robiť pre Pána? Chceš byť ponorený až na hlavu? Tento chce, nech sa zbýde zo svojich nohy a tak preukáže, Boh dneska chce sa ponoriť do Pána. Ale moja, chceš toho rozvaj? Halleluja. Tak poďme vyznáme to dneska v modlitbe. Povej, že dneska si tu a chceš plný byť nám za Božie. A Ježiši, dneska sme v tom, Pane. Chceme naplniť, Pane. Chceme, aby si naplnil, aby si nás viedol, Pane. Modli sa za mňa, prosím ťa, za to svoje oči.
rodzin, wstydź się tym Panu i ci się Chrystą, siada z tym promowany we wres. Halleluja! Stoisz przed Panu, stoi twa przed dysko, aby zawarł, że Jezus się Twoje. Jesus, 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 Jes
Wiemy, że Jezus i Ty rodzą. Tu
Thank you. I'm Amber Rice.